Celý život nič iné nerobíš. Toto je moja frajerka. Sme spolu už 6 rokov, ale nezobrali sme sa. Ona chcela, ja som sa k tomu nikdy nemal, pretože som... Si jedno odporné, necitlivé hovedo! Celý svoj život myslíš iba na ten svoj sprostý futbal! Irenka, všetko bude inak. Všetko sa zmení. Vyhráme tento posledný zápas a už budeš v živote iba pre mňa ty. Ja, jasné, to hovoríš vždy. A vždy sa to vráti do tých istých koraní. A teraz Irenka povie, že si tu ten svoj biedný osud. Že si tu ten svoj biedný osud. S Bohom Trojsky. S Bohom Trojsky. No, a teraz sa do 6 sekúnd otvoria dvere a Irenka mi vletí do náruče so slovami: Bože, prečo ťa ja tak milujem? 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sme už starí na rozprávky. Tak nič. Poviem vám teraz príbeh, ktorý pobaví vás všetkých. Muži si v ňom nájdu futbal, ženy lásku a vášeň, ale hlavne, ako hovorí Maradona, zelená je tráva, život to je hra. Chlapci, ja to poviem jednoducho. Toto je baráž. A baráž je, ako keby sa už kat zaláňal ostrou čepelou nad vašimi hlavami, ktoré máte položené na klátikoch. Keď to dobrzáme, my padneme do 5. ligy. Nižšie sa už nedá. Pozor! Pokiaľ samozrejme nechcete hrať futbal za paraolympionikov. Tak baráž je tiež len vôľa božia. Prví budú poslední a poslední budú prví. Počkaj. Tak moment. Asi sme sa neporozumeli. Ešte raz. Chlapci, vy máte dve možnosti. Prvá. Alebo budete hrať do poslednej kvapky krvi, alebo sa teraz postavíte a baletným krokom šase, šase, pik, pik, piruet, odtancujete domov. Je to jasné? Ale potom na sklonku vašich mizerných životov budete ležať na smrteľných posteliach a budete ľutovať ten deň, keď ste so statočným srdcom nezabojovali o to najcennejšie, čo máme v životoch, a to je štvrtá liga! Na tribúne nikdy nechýba strýko Šaňo, majiteľ nášho mužstva. Svoj manšaft miluje najviac na svete. Keď bol mladý, v Atletico Cvernovka bol najväčšou hviezdou. Potom ale prišla revolúcia a strýko... Šaňo začal podnikať. Jedni tvrdia, že najlepším futbalovým klubom sveta je Bayern München. Druhý zasa, že tiki-taka Barcelona. Alebo FC Neapol, Manchester United, alebo dokonca Hunvéd Budapešť, alebo Slovan Bratislava. Pozrite sa, podľa mňa je to však jednoznačne Atletico Cvernovka. A mne môžete veriť. Som totiž trénerom tohto legendárneho červeno-žltého mužstva z predmestia. Toto som, prosím, pekne ja. Tréner Trojský. Som taktik,
čo prenikne do každého futbalového mozgu. Viac ich prísmahni, také mám rád. Nech sú ako nudisti na zemplínskej šírave. Dnešná taktika proti krvavým šenkom je jednoduchá. Nenechať sa nachytať, byť v strehu. No, veď uvidíme. Naši do toho! Šaňku, že ktorí sú tí naši? To stále zabudám. Rasočka, pruhovaný. Aha. No, a toto je pani Renáta, manželka strýka Šaňa. Žena, ktorá pozná futbal asi tak, ako môj manča v trojfázový tréning. Hentemu musím dať dres s takýmito pruhmi, láska. Na čo? No pretože takéto pruhy zvýrazňujú anorexiu. Tak to vyzerá, ako keby hral za nejakých hladovkárov. Ježiša, čo to zase trepeš za nezmysly, láska moja? Prišiel som ja niekedy za tebou do salónu a utravoval ťa? Poučoval som ťa, ako sa robí vodová alebo trvalá? Vodovú už nerobíme. Počujem, má lásočka, ty mi už začínaš trošku liesť hore krkom, takže poďme. A vy čo tam stojíte, jak muzikanti na plese v opere? Hrajte! Poď! Nebuď to prihraj! No tak. Striko Šaňo to tak nemyslel. On vás má naozaj rád. A mimochodom, z optického hľadiska ste s tými vertikálnymi pruhmi na dresoch mali absolútnu pravdu. Juliana je PR manažérka. Má toľko fakult, čo Renáta tried na základke. Bez nej by sa Renáta v reálnom svete úplne stratila. Toto je náš najmladší hráč Vladko. Okrem futbalu ho zaujímajú ženy. Túži po normálnom dievčati, ale pri dvorení skončí vždy v tej istej polohe. V tejto. Vidíš, kam pozeráš, prosím ťa. Stávaj. A toto je Paula, Vladkova mama. Porodila ho v 15. Otec je predbežne neznámy. Jeho absenciu od útleho detstva Paula nahrádzala synovi milým a prívetivým slovom. Vrazím k zemi mocným trestom a divokým hnevom. Každého, kto sa pokusí vniknúť do mojej 16. Dobre. A toto je náš brankár Cyril, prezývaný tiež Pátre. Najzúrvalejší hráč Atletico Cvernovka. Jediný, kto vie skrotiť jeho futbalovú vášeň, je manželka Olga. Tej sa dokonca trochu bojí. V bráne je jednoducho neprehliadnutelný. A v šatni tiež. Nech vám stvoriteľ neba i zeme dožičí víťazstvo. Kľudne ma volaj Pele, tak ma volaj všade na svete. Ule, to je! Toto je Pelé Baláš, jediný internacionál v mužstve. Matka Slovenka z Rimavskej Soboty, otec neznámy, ale zrejme strašne slávny španielský futbalista. Pelé dokonca pár rokov pôsobil v skutočnom Reále Madrid. Raz darmo, ktorá spôsobil v slávnom a skutočnom Reále Madrid, rešpekt si zaslúži.
Ak hovoríme o našom mužstve, nesmieme zabudnúť na Kotrbu, prezývaného Kotrba. Kávani! Kotrba, čo som našiel vás? Kotrba, na čo to sem nesieš? No, beriem toto z berných surovín. Za toto mi dajú majla. Padre, to je nášlapná mina. Von! Čo ti mám? Von! Kotrba je najlepším hráčom v histórii Atletico Cvernovka. Naša posledná nádej. No veď k tomuto osudnému momentu v zápase sa ešte dostaneme. Najskôr sa pozrime, čo všetko sa stalo deň predtým. Poďme, dievčence. Ručky vám musia behať ako papulky. Inak si na seba nezarobíte. Lásočka, prosím ťa, poď. Miláčik, povedz mi, prečo si není taký odporný, čo? Čo, dneska musím spraviť niečo nevyhnutné. Prepíš, prepíšeš na mňa túto fabriku však? Čo? Prečo by som to robil? Ty už jednu hračku odo mňa máš, kúpil som ti kozmetický salón však. A ozaj, máš tam vôbec nejakú klientelu? Nemám. Zatiaľ nie. Ale dnes chystám otvorenie dverí. Á, to je dobré, že vás vidím. Musíme sa porozprávať, ženy sú veľmi nespokojné. Áno? Aha. A s čím? No napríklad nezaplatené nadčasy. No? Aha. Ale za čo by som im mal ja priplácať? Za to, že tu hrajkajú celý deň? Že to dokáže každý sadnúci a šiť nejaké blbé slipy pre policajtov. Jasné, tak si to skúste. Dovolenie, madam. A nemám s tým žiaden problém. Pšenko, opatrne. No hej, tak to ide samo. Kde tu je nejaká lekárnička? Lásočka, kde máme lekárničku? Nie, to opíš. Prečo tu na prevádzku je lekárnička? A že to ide samo, čo? Spinkáme, trénerko, spinkáme! Vôbec ne, ja som práve rozmýšľal nad stratégiou a taktikou. Kde máš svojich zverencov? Prečo netrenujete? Už sú trošku pretrenovaní, tak som im dal voľno. Bol som v tom, že až do baráže budete trénovať dvojfázovo. Ale kľud, šéfe. Nižšie ako do 5. ligy sa už vypadnúť nedá. Tak do 5. ligy hovoríš? Jasné, aspoň tam zahviezdia. No, tak inak, trénerko, počúvaj ma. Do 3 rokov budeme v prvej líge, potom vyhráme pohár a nakoniec celý šampionát. Jasné? Ale ak prehráte v tej baráži s FC Krvavé Šenky, tak všetci z klubu poletíte. No ale však to bude závisieť od toho, ako budeme šťastie. Ak to prehráte, tak ja rozpustím celé mužstvo. Zatvorím štadión, ihrisko rozoriem, rozparcelujem, predám na stavebné pozemky a za tie peniaze si kúpim nové mužstvo, nový štadión a začnem úplne od nuly. A ty si potom môžeš trénovať akurát tak figurky na stolovom podbale. Ale šéfe, po toľkých rokoch? Presne tak. Po toľkých rokoch hanby konečne prišiel zápas pravdy. Osud mužstva je vo vašich nohách. Čo chlapci netušili, bol fakt, že osud mužstva nie je v ich rukách, ale v tejto obálke. Ale buď opatrný. Nesmieš dať FC Krvavé Šenky viac ako 3 červené karty, aby to nebylo do očí. Jasné. To je krásne. Za tieto peniažky vám ich aj rozpláčem, keď budete chcieť. Doktor, ty nemusíš riešiť, rozplakať ich, vedia aj moji, aj nôžku zlomiť, aj sánku posunúť. Ty sa len tvár, že to nevidíš. No,
Čo oko nevidí, to obálka neboli. A to prečo robíte? Nenieš, som opatrný. Vyjdeš na ulicu, padne ti tehla na hlavu a ja zostanem bez mojej výhry aj bez mojich peňazí. Netres sa, dám ti to tesne pred zápasom. Dobre. A prosím vás, mohli by aj tí vaši niečo zahrať? Aspoň si 2-3 krát nahrať, nech to nie je okaté. Že ty si myslíš, že oni vedia o našej dohode? Ako hovorí Janko Kozák, toto mužstvo nikdy nesmie stratiť svoj charakter. Charakter? No presne tak, pretože jedíme mančach s charakterom. Môžu sa dostať napríklad do prvej ligy. A keby vedeli, že to majú pozichrované, tak by ten charakter čo? No neviem. No stratili. Bez hlavu. Čo je, chlapci? Čo je s vami, ha? Zase ste roztrhli loptu? Alebo vám ju prepichol ten váš hospodár? Mami, prosím ťa, prestaň. Dobre? My potrebujeme doriešiť mužské záležitosti. Tak mužské? Tak dones mamičke pivečko. Ale veď ja ešte s chalanmi chcem. Mne tiež jedno. Dobre, dobre. Čo je? Čo je s vami, chlapci? Tak ja čo mákam jednu zmenu vo fabrike, jednu tu v bare a vy čo si tu valáte šunky, máte depresiu? No. Máme mať aj z čoho depresiu. Strýko Šani odkázal, že ak nevyhráme v baráži z FC Krvavé Šenky, všetkých nás vyrazí. Ako keby to bola naša vina, že neinvestuje viac do mužstva. Veď tu chýba základná infraštruktúra. Lebo ja keď som po Španielsku. A čo by ste vy chceli, aby vám Šáňo kúpil nové nohy? Už to nepodpichuj, len aby vám nekúpil nové ruky. By ste mohli robiť vo fabrike nadčasy. Keď nie sú peniaze. Ale jak nie sú peniaze? Na tú svoju žensku peniaze má. Keď je kúpil nový kozmetický salón. No a veď nech sa dievča snaží. Dnes má akurát deň otvorených dverí a ja keby som nemusela pozerať na tieto vaše smutné ksichtíky, tak som dávno tam. No dobre. Áno. Tak vám dám ešte pálenku, čo? Áno. Do zápasu ostával ešte jeden deň. Moji chlapci však boli stále optimisti a ja som v nich naďalej podporoval bojového ducha. No, páni, situácia je to katastrofálna, ale za to bez východisková. Tréner, za nás všetkých chcem povedať, že my do toho zápasu dáme celú našu dušu. No. No len či našim dušiam budú stačiť aj naše tela. Ja sám za seba chcem povedať, že budem chytať, ako by som strážil nebeskú bránu. Aj keby svätý Peter kopal jedenásku, nepustím ho núter. Pozrite sa. Tak ako my, tak aj oni prepadli do baráže. Takže sú teoreticky takisto slabí ako my. Nie? No. No. Takže čím slabší sme my, tak tým slabší sú aj oni. No. Vieš, že máš recht? Takže čo urobíme? Špionáž! A ja idem radšej na pivo. Tak potom mi poviete. Striko Šaňo, dnes sú už naozaj poriadne nabrúsené. Už sa nenechajú len tak niečím uchlácholiť. Nechaj to na mňa. A ty ako? So synom všetko v poriadku? Vládko? Však ste ho videli na tréningoch, nie? No videl, že má dobré nohy. Ha? Len škoda, že sa vždy v poslednej chvíli nevie rozhodnúť, či do tej lopty má kopnúť ľavou nohou alebo pravou. A vždy pri tom padne nariť. Hm? No, čo je krásavice? Hm? Pavla, ale ty si mi nepovedala, že naša textilka sa zmenila na školu modeliek. Nechajte si tie žoviálne reči, pán Kelemen. Na toto vám už aj tak nikto neskočí. Ale no, tak jej trošku odpustíte. Naozaj, ako nespala 3 noci, tak začala hovoriť pravdu. Pozrite sa, dievčence, ja viem, že ste trochu unavené, ale naša fabrika sa nachádza v historickej etape. Od zajtra nebudeme pre žandárov šiť iba trenírky, ale aj
uniformy. Čo? Oh, no to je veľmi pekné, ale teda, aby náhodou z toľkej únavy nedošlo u niektorej z nich k úrazu, lebo to by bol veľký problém, to by bolo zlé. Aký úraz? No nejaký úraz, nie? Úraz. Ach, Bože! No to je jasný nedostatok vápnika. Kúknem, vidím. Ja len teda, aby to nevideli tí z ochrany zdravia pri práci. To by bol veľký problém, čo? Aha, aha, aha. Takže, devčata, vy idete na mňa takto. Na nich pozrime tak trošku mikroskopicky, tak analyticky. Áno, pozrime si ich v prirodzenom stave, lebo zajtra budú iba plakať. Presne. Alebo nebudú, lebo netrafia na štadión. Takýchto sme mali v Španielsku, na raňajk. Veľmi široké bystrozraky, páte do ryci. Aj ty utekne, nekúpaj. To o futbale niečo vedia, no? Evidentne trochu viac. Chlapci, toto nemôže byť Ajax. Oj, chicos, estamos jodidos. Sme, no ale... Ja prosím, pozrime, koho majú v bráne. To je podstat. Ale to je Laco Molnár. 24-násobný slovenský reprezentant. Nech nás Boh ochraňuje. Ja som bol v tom, že sme si všetko ráno vysvetlili. Áno? A kedy? Predtým, než ste si prišili prst do slipy, či až potom? Pauli, skús ma nenasrať. Dnes nemám dobrý deň. Tak dobre. Tak to skúste vysvetliť mojim dievčatám. Dievčence, potiahnite ešte mesiac. Kým sa nenaplní táto zmluva, potom máte fajron. Ale striko Šáňo, naozaj neexistuje žiaden zákonný mechanizmus, ktorý by preplatil toľké nadčasy. To viem zo zákonníka práce. Ha. Tak zákonník práce. Uh-huh. No tak si bude musieť prezrieť nové vydanie zákonníka práce. Ja približne v hrubých rysoch viem, o čo ide. Adelka, poď sem. Máš. Upsi, nové vydanie zákonníka práce. Ďakujem. Aj ty. Aj ty. Aj ty. Aj ty. Si kúble polovičku. Adelka, Adelka, čo je, čo je, čo je? Zajtra vás chcem všetky vidieť na tribúne a fandiť. Vidíš to, Eliana? Takto sa vedie fabrika. Nie, takto sa nikam neposunieme. Poďme ešte raz. Preberme si to celé znovu. Na futbal sme dosť prostí. Sme? Sme. Tak toto sme si už povedali veľakrát, Entrador. A opäť nemôžem nesúhlasiť. Ale nie sme všetci rovnako sprostí. Máme tu Kotrbu. Ten vyčnieva. Ten je sprostejší ako my všetci dokopy. Taký slaboduchejší brat Foresta Gumpa, čo sa nedostal do filmu. Ale ako futbalista, chlapci. Ako futbalista, pozor, je z nás všetkých najmenej mentavý. A pokiaľ nie je zranený. No, Beto, to je teda dosť často, že? Nevadí. Stále tu máme nádej. A tá nádej sa volá Kotrba. Takže chlapci, Kotrba sa nesmie zraniť.
Kotrba je typ človeka, ktorý vyhľadáva nebezpečenstvo. Samozrejme bez toho, aby si to uvedomoval. Keby mali natočiť film o kamikadze, Kotrba by hral hlavnú rolu. A ten prekvapený taxikár, to je prosím pekne Adrián Sečka. Nevedel som, že už je späť na Slovensku. No, ale Gadimu sa ešte dostaneme. A to dosť výrazne. Čo si retardovaný, alebo čo? Sorry. Si v pohode? Ja? Samozrejme. Chalani, to je dneska deň. No, pred chvíľou ma skoro zrazil taxík a teraz som si takmer rozbil papulu. Asi som nemal ani vstávať. Nie, ty si mal vstať. Ty spasíš Atletico Cvernovka a celý slovenský futbal. Chlapci, dávajte na ňo pozor. Nič sa mu nesmie stať. Počkaj, jak pozor, však som dospelý, viem sa o seba postarať. My ho nespustíme z očí. Však očko. Pravda, synu. Ak bude treba, ja ho budem nosiť na rukách. Chalani, ja viem, ja sa na vás môžem schovať. Pelu, čo je? Poďme, za ním, rýchlo. Všade kam pôjde, mi rozsypeme lúpené rúžky. Dobre? S pánom budem bdieť nad každým jeho krokom. Dobre, dobre, šlap, šlap, šlap. Kutrbík, nie, pozor, to je ostré. Vieš? Ja ti to pokrájam. Dobre? Pozri sa. Horúce, nemáš vrele. Oj! Veľmi čipos. Ahojš. Už to máme za sebou. Leží pri mne nahatá. Trochu vydesená, dokrčená strapáta. Veslo namyslená klovenského školárov. Bez ochrany ani na krok. Ochrana je dôležitejšia ako samotná činnosť. Ešte zavrátá, dnes je odbrojená. Kniha načatá, už je píše žena. Kotrba, si v poriadku? Chlani, nebojte sa. Mám ochranu. Mám ochranu. Dobrý večer. Dobrý večer, slečna. Môžem zúčil si. Slečna, opustite toto vozidlo. I hneď. Toto je moje auto. Vaše? Kotrba. Au! Víš tu? Toto nie je tvoje auto. Ale toto si už prehnal. Koľko je hodín? Nech si o pol hodinu v posteli. Musíš spať minimálne 8 hodín. Kotrba si sebec. Krásne voniaš. Poď a dobre ho poprikrývať, nech neprespáte. Dobre. Sebec si. Poď sa. Nenechajte sa vyrušovať, Sečka. V poriadku? Tak ako som ti povedal minule, maximálne 3 červené karty, aby to nebolo okáté. Samozrejme, striko, všetko, môžete sa spoliehnuť. No, tu máš nejaké všimné. Ďakujem. A prečo mu dávaš ani obálku? Neviem. Poď. Pani Renáta, ja by som sa do toho nemiešala. Poď. Ďakujem, dobrý pekne. Ďakujem. Šali. Vlášočka. A nezoznámiš nás? Prečo nie? Toto je jeden môj známy. Kulčár, teší ma. Kulčár. A zhodou okolnosti. Je aj rozhodca, ktorý dneska bude pískať mojim chlapcom. Ale čo? Čo je v tej obálke? Čo by tam bolo? Normálne peniaze. Máš niečo proti tomu? A na čo mu dávaš peniaze? Na čo? Tak pre maminku, ne? Do nemocnice. Na operáciu, na tie pleny. No. Ochorela. Oh, Šani, ty si taký veľkodušný. Počkaj. To je na lieky. A pozdravujte maminku. Nech sa rýchlo vyzdraví. Ďakujem. Odovzdám. Choď sa. Prezliez a sme dohodnutí. Drž sa. Vidíš, Juliana?
Takto treba jednať s ľuďmi. A treba robiť dobré skutky. To si zapamätaj. Poď. Dievčence, ideme. Atletico Cvernovka, Atletico Cvernovka, Atletico Cvernovka, to, to, ho, a. Atletico Cvernovka, Atletico Cvernovka, Atletico Cvernovka, to, to, ho. Cvernovka je lepšia, Cvernovka je naša hviezda, Cvernovka je najlepšia. Cvernovka je lepšia, Cvernovka je naša hviezda, Cvernovka je najlepšia. No, a teraz sa naučme urobiť mexickú vlnku, dobre? Takže, dva, tri a hova! To čo bolo, ešte raz. Dva, tri a hova! Babi, ty a ty, tú vašu chýbajúcu pohyblivosť a choreografiu, to pocítite pri tej výplate, dobre? Čau, Serus. Čo si došla na zápas? No, keby sme sa mali stretnúť len vtedy. Kedy ty prídeš do kostola, tak to sa vidíme najskôr na pohrebe jedinej z nás. Čo, Cyril, zase si nespal? A veď vieš, aký je Cyril pred zápasom. Zase si kropil rukavice svetenou vodou? Ešte horšie. Čo? Položil kotrbovú fotku pod obrázok Svätej Trojice. A dokola mlel, že kotrba je naša spása, nádej a kľúč. A čo vy tu robíte na štadióne? Ale striko, Šaňo nás poslal, nech si trošku uvoľníme. Platené voľno? Určite. Si tam musíme odmakať na čase. No, a konečne sa vraciame do chvíle, kde sa to celé začalo. Do toho rozhodujúceho momentu zápasu, ktorý ovplyvnil životy nás všetkých. Tele! Úplne odpísaný, chlapci, toto. Toto je koniec futbalu na Slovensku. Trendio, hádam, to nebude také zlé. Pohol sa, kúkni. Hele. Čo na to povieš, ty máš aj viac skúsenosti. Dostali sa z toho? Chlapci. Čo si urobia? Nie, tak dementi opačne. Tak keď doteraz žil, tak toto je... Toto je definitívny koniec. Zrejme je to vôľa Božia. Máme problém, šéfe. Rozprávaj hlasnejšie, Trojský. Kotrba si zlomil krk. Čo s tým ja? Však máš tam ďalších hráčov, ne? Akurát, on bol jediný, čo vedel dať gól. Počúvaj, ty si pamätáš, čo som ti včera hovoril? Áno. A
povedal som ti, že ak prehráte, tak rozpustím mužstvo. Že? A mal som v tej chvíli namalovaný červený nos a na nohách som mal cirkusové topánky? Nie, nemal. No samozrejme, že nemal. A vieš prečo? Nie. Ja som to myslel smrteľne vážne. Jasné. A to akože platí dneska? Dnes to myslím ešte vážnejšie a ešte smrteľnejšie, takže padaj! A myslí na to, že toto môže byť váš posledný zápas v živote. To vážne? Chcete rozpustiť mužstvo? Pauli, Atletico Cvernovka je moja srdcovka. Samozrejme, že nerozpustím mužstvo. Len som im potreboval dať impuls, pretože im trošku sláva stúpla do hlavy, vieš? No, len aby im do tej hlavy nestúpol strach trošku. Potom prestanú úplne hrať a prehráme. Pauli, my vyhráme, aj keď nebudeme chcieť. A vieš prečo? Lebo rozhodca je náš. Poďme! Atletico Cvernovka! Hop, hop, hop! Na striedačke bolo cez polčas ako na pohrebe. Našťastie ja viem, vždy viem, čo mám povedať a ako namotivovať svoje mužstvo. Sme odpísali, to je konečná. Kotrba bol našou poslednou nádejou. Viete, čo urobíme? Teraz vám to trenér povie. Áno, ja to poviem. My si nájdeme biele uteráky, tie dáme na také palice a normálne sa vzdáme. Ako chlapi s odsťou. Máš pravdu, tréner. Ja nesúhlasím. Lopta je gulata, nie? A pre všetky. A ešte stále je to 0-0. A presne ako hovorí jedno španielské porekadlo. El hierba es verde, el fútbol es juego. Goga, ty pôjdeš za Kotrbu? A aká je taktika na druhý polčas? El entrador. Veľmi jednoduchá. Vlado, útok. Pele, ty pôjdeš na stred? Zostaň v bráne, veľmi nevidia. Goga, je to na tebe. Budeš operovať v 180 stupňovom výseku, hej? Všetci pôjdete okolo brány, hermeticky to uzavriete, jasné? Hlavne budeme hrať klasicky, s ofenzívnym rozostavením 8-1-1-1. Za gombík, všetci za dvernu! Hop, hop, hop! Však už pomaly bude koniec zápasu. Zrikušan, ja robím, čo je v mojich silách, ale vaši nechcú útočiť. Vieš čo, daj mi Trojského. Ty to myslíte vážne? Nie, teraz mi daj Trojského, mu vybehneš na trávnik, ty. Pajzel. Trojský. Tu je Trojský, s kým hovorím, dobrý? Čo tam robíte? Jak to hráte, ty debil? No. Tak ako sme si to natrénovali. Ale okamžite ich pošli do útoku. Nie, nepošlem. Lebo náhodou prehrajú a vy zrušíte mužstvo, Zrikušana. Ale hovno prehráte. Však som kúpil som rozhodcu. Ktorého? Tohto? Áno, mňa. Fakt? Fakt? Vlado! Rozhodca je náš. Rozhodca je náš! Poďme, chlapci! Povedal, rozhodca je váš? Ty! Chalani, nehrajte to, rozhodca je kúpený! Chodne si dajú vlastný gol. Nehráte, hrajte! To je komplot. Anna, slisko,
Podvedni si nás! Zlodej, zlodejský! Ja pôjdem na FIFU! Pôjdem na UEFU! Nechaj ma! Nechcel. Pôjdem za vlaté doma. Ten vás všetkých nakopie do ryti. Hajzli, hajzlovský. Vyvrajte! Strýko Šaňo, majiteľ a mecenáš Atletico Cvrnovka, prijal pre hru najdramatickejšie z nás všetkých. Strýko Šaňo, chce niečo povedať? Chlapci, zachránite Cvrnovku. Ale spoľahnite sa, strýko Šaňo, my ten zápas vyhráme už len kvôli vám. A Kotrbu odveste tiež do nemocnice, veď je to náš klenot. Cvernovka, hej, Cvernovka, hop, hop, Cvernovka, hej, Cvernovka, hop, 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 hop. Malou všetko, ktorý kocverovka. Ahojte. Neruším dievčatá. Trian Sečka. Národná kriminálna agentúra si tento raz posvietila na úplatky. Z korupcie obvinili vplyvného podnikateľa Alexandra Kelemena z Bratislavy.